Takže čaute, vítam vás pri ďalšom videu, ktoré, no, tretiom, tento deň, no, tento deň, dobre. Je to strašidelný obchod od Tigrieho týmu a kúpil som si ju preto, lebo mám meniny zajtra, to asi viete, je Dávida. Takže som si ju kúpil preto, lebo chceli rodičia. A toto sú ďalšie epizódy. Gory... ostrov Gory... Svedím tu poriadne. Nevidím nič. Potom je tu internetový bada tu, čo to je. Po stopách Yetiho hľadajú tu zlatý poklad a centrálny pravakých a jašterov. Aha, takže to je internetový banditi, pardon, som sa pomýval. Stála presne 6-7 eur a keď je ďalšie videjko, keď dajte like, ďalšie video vám príde 10 lajkov minimál a točím ďalšie. Čus!